Ako si nastaviť príjem energie, keď chceš schudnúť? Poďme sa na to spolu pozrieť. V prvom rade tam musí zistiť svoju odhadovanú veľkosť bazálneho metabolizmu. Ako to do čerta urobíš? Napíšeš si do Google kalkulačka na bazálny metabolizmus, otvoríš stránku, no a potom už iba dosadíš svoj vek, pohlavie, váhu a výšku. Kalkulačka to za teba šupne do vzorca a napíše ti odhad toho, aké množstvo energie tvoje telo spotrebuje v úplnom kľude. No a toto číslo si následne vynásobíš koeficientom tvojej odhadovanej fyzickej aktivity za celý deň. Ak si niečo takéto počítaš prvýkrát a už teraz si stratený, tak ti na začiatok odporúčam pracovať iba s týmito jednoduchými násobkami. Moc teórie, poďme si to spolu skúsiť prepočítať. Povedzme, že si 40-ročný muž, meria 170 cm a váži 75 kg. Tvoj odhadovaný bazálny metabolizmus je 1618 kcal. Dajme tomu, že máš skôr sedavejšiu prácu a iba 3 krát do týždňa si vybehneš na hodinku zacvičiť. V takom prípade si vynásobíš týchto 1618 kcal koeficientom 1,375. Keď to urobíš, dostaneš sa k číslu 2225. Teraz si ešte musíš pripočítať extra 100 kcal, ktoré tvoje telo spotrebuje na spracovanie jedla. Toto číslo by sa malo rovnať tvojmu odhadovanému výdaju energie. Keďže chceš schudnúť a potrebuješ vytvoriť kalorický deficit, tak z tohto čísla odčítaš ešte 15 až 25%, teda 349 až 581 kcal. No a tým si sa dostal k finálnemu číslu energie, ktoré by si za deň mal prijať. Teda 1976 až 1744 kcal. Teraz už iba sledovať váhu, centimetre na páse, zrkadlo a podľa potrieb ďalej upravovať, pretože tieto výpočty nemusia byť presné. Pre viac nápomocných videí ma nezabudni sledovať.